Alternatívne bývanie láka mladých. Sloboda je to, čo vy potrebujete k životu. Presne tak. To je taký náš základ, ale teda určite vždy sa potrebujeme niekam vrátiť a mať nejaký domov pevný. Ktorí chcú žiť ekologicky. Určite chceme aspoň trojizbové. Niečo. Blízko pri Bratislave? Pri Bernolákove. Najlepšie. A do akej ceny pôjdeme? No boli by sme radi, keby sme sa zmestili do 120 000. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.